Predstavujeme Nikolasa Kapuša z týmu AS Trenčín do 9 rokov, ktorý sa stal mládežníckym hráčom za mesiac január. Gratulujeme, Nikolas. Máš za sebou tréning s prvým týmom AS Trenčín ako odmenu. Ako sa ti páčilo a čo ste robili? No, na začiatku sme si prihrávali, potom sme robili prihrávky, ťukačky. Určite sa ti páčilo, čo sa ti z toho páčilo najviac? Prihrávky. Máš v týme AS Trenčín aj svojich obľúbených hráčov? Koho máš najradšej a koho pojímaš? No, Jaira mám najradšej. A ešte Čakaja. Čiže ako Jairo si útočník alebo strelec, alebo si skôr ako Peťoček lej obranca? Trošku sa nám predstav, kde hráš. No, hrám motoku a dávam góly. Taký najpamätnejší tvoj turnaj vieš nám povedať za posledné tie mesiace, ktoré si odohral? No, hrali sme doma turnaj, tam som hral najlepšieho strelca, 8 gólami. Gratulujeme, nech sa ti darí a nech si možno opäť raz za nejaký ten mesiac zatrénuješ s týmom Ačka.